Centrum Košíc má neobyčajnú atmosféru. Prečo práve centrum? Má to výhody hlavne tie, že môj syn chodí do školy priamo v centre. A trojizbový byt s veľkou kuchyňou. Veľa času trávim v kuchyni, keďže rád varím, pečiem. Musí mať tiež svoje čaro. Tvoj cenový strop je aký? Okolo 200 tisíc plus minus, keby sme sa vedeli obchať, tak by bolo veľmi dobre. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.